20 tisíc mil pod humorom podcast. Vážení poslucháči, rádia Slobodná komédia. Ah, okay. uh, vítam vás opäť pri našom podcaste 20 tisíc, počkaj ja som to aj zabudol, 20 tisíc mil pod humorom. 20 tisíc mil pod humorom. 20 tisíc mil pod humorom s, 20, 20 pod humorom <laughs> s Jakubom Citronom Čapákom, syn Jana Čapáka a Jakubom Gulíkom, uh, bytom v Dubnici na dvojom okres Ilava, alebo skrátene, smaknuté, alebo skrátene s Jakubom Citronom Gulíkom podcast. Zabínač Gmail. Zavinač Gmail. Uh, ale ale po, počkaj, ja aby som povedal, tak spravili sme Gmail, keby náhodou ano. niekto nech chcel možno Niečo? ponúknuť tému, že koho by ste chceli vidieť rozobratého, alebo, alebo o kom by, by, by ste sa mali rozobratého. <laughs> <laughs> Neako, robota. Uh, tak k nám píšte a mail je pod humorom gmail.com Jo. Pod, pod, humorom spolu, bez bodky, všetky tieto veci. Takže, aj takže aj. tak, dobre. Vítate uh, vítajte pri druhej epizódke. Akubko, čau, ako sa máš? Dobre sa mám, ty sa pochval. Dneska máme vystúpenie. Dneska v denne nahrávania máme náboženské silné reči. Ako, tak, ako uh, si na tom? No, ešte si to upratujem v hlave. A aj ty? Ale vieš čo, mám tam. Mám tam mal, alebo mal som tam, lebo však toto pôjde, toto pôjde neskôr. Ale mal som tam uh, veci o tom, tomto, o tom uh, emeritnom arcibiskupovi Janovi Sokolovi, ktorý nám požehnal uh, Teda proti koronavírusu v uh, apríli 2020. Mm -hmm. A pozrite sa, máme maj 2021 a my môžeme vystupovať, takže ďakujeme veľmi pekne. Pán Sokol. <laughs> <laughs> takže, takže toto som tam mal a potom, že teda boh by bol najhorší kurier na svete. Ja, to je dobrá, dobrá no, maštníka, no, no. tak to som zvedavý. Vešej je super, že ľudia, čo toto počúvajú, ak to teda nejak, nejaký počúvajú, tak ja ešte neviem, že čo tam bude. Takže ja neviem, ja neviem povedať, lebo toto nemám úplne upratané. Jasne, ja som si to tiež tak šeli ako akože napísal, poskladal dokopy a v aute po ceste sem som si to tak akože upratoval. Prečo si išiel po ceste? Ty si nie z Bratislavy? <laughs> nie. Ja som z Dubnice. Oh. Trv, uh, bytom v Dubnici nad Vahom, okrezilava. A Uh, tak som si to tiež upratoval, lebo dneska môžem byť odvážne, lebo sú to náboženské reči, takže ľudia no. vedia, do čoho idú. Lebo mám tam Asi, takú hej. vec, ktorú som aj niekde raz skúšal, ale sa to nejak nie to. A čo máš? Uh, vieš čo, mám tam také, že Boh je vlastne iný typek, ako si ho my predstavujeme. Vieš, že vlastne, akože už len základ, určite dostal zadanie uh, práce, že stvorenie sveta, určite mal na to aspoň pol roka. <laughs> si to nechal, nechal, si to na posledný týždeň, vieš. Aj to posledný deň, jedem to futbalí deň, nechám to tak. Áno, áno, presne, no, presne, no, presne. No. presne a potom to napísal, že chlapci, ja som to dal za sedem dní. Hej, koľko, ale mal si jasne, pol roka na to jasne, predtým. Jasne, jasne. Že pro, Ale že to, <laughs> že to bola hrozná práca. Potom ešte musel prísť Noé a za odznovu. A aj tak to je zlá práca, že ani na, ani na univerzite v Skalici by to neprešlo. Proste, vieš, hrozná Počkaj, takže ty si išiel do kresťanských, hej, veci. Čo, ako ja som ti tam, písal a si áno, hovoril áno. aj niečo o mám a... tam, Akože mám tam také, že, že židia ortodoxní píšu z úcty k Bohu. Nehovoria a nepíšu meno jeho, ale mm. dajú, že namiesto God dajú iba uh, G pomlčka D. Vieš, to, no áno, G pomočka D, aby to nebolo celé, že tak akože vycenzurované. A, ja to tiež lebo, poznám. Lebo Boh všetko číta. No, jasné, aj, všetky maily. A, ja z úcty, akože ja, chápem túto úctu a tento rešpekt, ja tiež napríklad, keď o Koloárovi niekde píšem, tak píšem iba KKT. KKT, Áno, áno, Takže ja nedávam ani veľké písmená, keď píšem politikou. No ja, jasné. A, a, a tak, a, vieš, a tieto, že, prečo poslal Ducha Svetého na Máriu, že je bol gay, alebo že vieš, až, až takéto veci tam vidím, tak som zvedavý. No. Okay. som odvážny, že, lebo som dneska od náboženské. A ja neviem, či to ešte bude môcť niekde, niekedy použiť. Dobre, priatelia, tak každopádne držte nám palce o, dva týždne dozadu. 2 <laughs> <Dva> týždne dozadu. <laughs> <laughs> Takže tak, dobre, Kupko, no? ale dnešná epizóda je o niečom inom. Ano. My sme sa dohodli, tak ako sme avizovali, že budeme keď o komikoch, o stand-up specialoch a tak ďalej. A tak ďalej. Dnes, Vývalo. sme si vybrali, dnes sme si vybrali koho? Kevina Harta. Povedali sme si, že ideme dať nejakého slavného komika. Poďme na to. A budeme sa rozprávať o ňom. Takže prestrich. Fajn. Kevin Hart. Kevin Hart. Kevina Harta určite, ja si myslím, že ho poznajú všetci, minimálne z filmov. Už teraz hej. Už, už teraz hej. A ľudia, ktorí ho nepoznajú podľa mena, tak keď im ukážeš fotku, tak určite si povedia, tak, že pozrite, sú prekvapení, že tak černo... pozrite. <laughs> <laughs> tak ja vám mu teraz ukážem, pozrite sa. No to je on. Vidíte, to je on. Tak. Fantázia som rád, že sme si to pozreli. Lebo Kevin Hardy, áno, ten, preto hovorím, že tieto roky už určite, lebo určite aj ja, keď som bol malý a som ešte nepoznal stand-up uh, e, a podobne, tak veľa tých stand-up komikov je takých, že robia stand-up, potom mm -hmm. ide do komédií a že veľa z nich som poznal až vo filmoch. Hej. Eddie Murphy som vedel najprv, že iba herec komik Jim Carrey. Vieš. A presne to isté si myslím, že teraz sa deje Kevinovi Hartovi, že úplne tí ľudia, ktorí nie sú do toho zainteresovaní, ho poznajú, poznajú jeho že aha, Kevin Hart a možno nevedia, že robí stand-up. Ale inak uh, halus, áno, že ja som, ja som, tiež doteraz nevedel napríklad, uh, kurník, ne, si presne meno, ale pozeral som... on robil v reláciách a teraz, teraz, robí aj stand-up. E, že bol v telke, tento robí stand-up. Uh, nie, ale je veľa hercov a, a osobností a celebrít v Amerike, ktoré, uh, teraz som pozeral nejaký dokument, uh, Comedy Store sa to volalo, a robili rozhovory aj so staršími komikmi, ktorí vystupovali v tých 70., 60., 70., 80. rokoch. A tam sa objavili počúva aj filmové hviezdy, čo ja som si povedal, že ty vole, že tento robil stand-up, že to, no, no, klobuk dole, fakt. Bill Murray, to som vôbec nevedel, že mm, Ghostbusters, napríklad. ja som nevedel, že kedy si on robil vo vsnl a toto. Áno, áno, Adam Sandler, to som tiež kedy si nevedel, že on vlastne začínal. Ako sa volal, neviem, či si videl, to je, to je Kostner? Kevin Kostner Kevin to je? Kevin No Ten teraz som hral. si úplne není. Ale, ale Michael Keaton, idiot, idiot, som. Michael Keaton. <laughs> Michael Keaton robil stand-up. A on, robil. on bol kámo normálne, že mladý, brutálny fešák. <clears throat> Hovorím ti, my sme to pozerali s priateľkou, obidvaja mokrí. <laughs> <laughs> takže, takže, veľa, áno, takže veľa stand-up komikov, alebo teda hercov robilo stand-up komedii a ja si myslím, že o Kevinovi Hartovi vedia, že... že... Asi uh... hej, lebo on zároveň s tým robí aj stále stand-up, vieš? Že... Ano, a teda ano. ešte v dnešnej dobe, keď máš Netflix, tak ti to tam vyhodí. Že... Asi hej. hej asi. A ty, ty, uh, ty máš ako ako dobre nápočúvaného, napozeraného Kevina Harta? Ako, ako no. dobre ho poznáš? To som, to som chcel aj povedať divakom. Ja stále divakom. Veď, dneska máme vystúpenie, tak diváci sú. tak možno sa na to pozerajú na Spotify, keď nás <laughs> <laughs> Že celý hodinový podcast iba držia telefón a pozerajú sa na tú jednu grafiku, čo tam máme. Hey. Od Martina Hatalov inak, dámy a páni. Veľmi yeah. pekná grafika, ďakujeme. No, no. A to som chcel povedať, že tento diel budeš edukovať viacej ty mňa, pretože dohodli sme sa teda na Kevinovi Hartovi. Ja som si napozeral, aj som vedel o, také nejaké základné veci o ňom, ale nemal som úplne napozerané tie jeho stand-up special a možno nejaké bytiky a materiály, pretože ah, toto je u mňa taký boj vždycky s týmito, ono, teraz, ako to povedať, nerasisticky, Tými uh... to Pozri sa. <laughs> <laughs> Nie, ale ale uh, afroamerickí komici majú veľakrát uh, takú, uh, taký afekt a taký ten, takú tú svoju personalitu na Hej. tom stage, ktorá, ktorá mne príde strašne afektovaná. Preto, ja si ich pozriem. Ja akože Patrizou Niel napríklad, uh, Chris Rock a, a, a podobný, akože po, podobné celebrity. Výborné. Ja si to pozriem. Oni, oni sú geniovia. Ale nevždycky mi to úplne sadí, o, čo sa týka toho afektu a toho, toho stage prezen prezentácie, alebo ako to povedať. Vieš čo, je to, je to hlavne pod Mňa je kultúrna záležitosť. Určite. Lebo napríklad Jano, Jano, hovoril, že uh, vieš, on zbožňuje Lucy a Bilba, Ricky no, a, on napríklad nevie prísť na chuť moc, <laughs> že Čepelovi. Vieš, že, mm -hmm. nie, akože nie je to tam, ako my sa tu, my sa tu robíme navzájom nad Čepelom, že aj aký dobrý stand-up a blablabla. Ostrí. Ale, ale... Ľudia si nevedia, že kde je Dave Čepel. Dave Chepel. Tak, keď niečo je Dave Čepel, tak nemáš čo robiť tu a toto počúvať. Chod sa vzdelávať na Wikipédiu. Budeme <laughs> mať aj o ňom. Nie, Dave Čepel... Uh, Píše sa to ch... a p P. -E L. -P -O -P -E L. Pele. Čepele Gríny. <gry> Čepele Gríny. No, no, je, to, je to kultúrna záležitosť, lebo mne osobne tiež, raz som si chcel na Netflixe Chrisa Takera vypočuť. Mhm. Pustil som si to a po 10-15 minútach som to vypol, lebo bolo to presne, že randenie so ženskou a toto. A ja chápem, že oni... Ja rozumiem tomu, ale ja, ja to nezažívam, tento, mm -hmm. vtip, vtip, mm -hmm. tento uh, typ vzťahov. Čiže pre mňa to nie je až také, neviem sa s tým, uh, vieš, že má frajerku a toto, a robili sme hentoro a ona na, na rande ona povedala toto, Vie, vieš, a také, mm -hmm. nesedelo mi to. Jo. Ako Mike Epps tiež je v... Uh, tiež hovoria o ňom, že robí to ako Richard Pryor, že tam prinesie tú svoju, akože zo svojho života, že sa mm -hmm. otvorí a bla, bla, bla. Ale tiež som si niečo o ňom išiel pozrieť a nie až tak mi to, že dobre, až niekedy neskôr. Takže rozumiem, čo čomu... <laughs> Watchlist. Watchlist. <laughs> Watchlist. A maybe. later. tohoto Černocha si pozriem. <laughs> maybe, maybe later list. <laughs> A takže ja úplne rozumiem tomuto, čo hovoríš a preto napríklad ja som dosť... Ale počkaj, aby teraz sa nedostal do nejakého... Podľa mňa afroameričania môžu robiť stand-up. Jakože kľudne, ja som není proti tomu. Nie, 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 sranduje, ale vo svojich kluboch, ale nech si robia. Ne. nie. A uh, fakt, akože uh, ten tento, uh, veľakrát veľa sa stalo, že som s, s, sa pozeral na to a hovorím si, toto, toto není pre mňa, že, že je, to, je to veľmi ukričané. A uh, musím povedať, že veľakrát sa to stáva aj Kevinovi Hartovi, však máme opäť pripravené ano. nejaké ukážky, ktoré vám ano, pustíme. Ano. Ja, ja len ešte len k tomu chcem dopovedať, že... Mhm. že... Veľa to robí, že ja som vyrastal aj na e, hip-hope, mm -hmm. väčšinou len v zahraničnom, ja som slovenský nejak neto A ja som sa nejak dostával do černoskej kultúry, že aj černoské komédie a tieto veci. Čiže mňa vedeli rozosmiať, keď on, ja, Kevin Hart konkrétne, začal, že tak, že, tak to je vlastne preklade niečo ako Bitkár alebo gangster, taký, no, no, áno, no. taký, že oni a začal to napodobňovať, áno, napodobňovať a tie geto veci a tieto, mm -hmm. ja už som to ja som to nejakým spôsobom poznal OK, tak mi to prišlo a také tie stereotypy že Uh, chicken watermelon veš, a tieto mm -hmm. veci čo sú akože vieš, takto niekomu povieš že KFC KFCčko a spojíš to s černochom a oni sa na to strašne smejú alebo mm -hmm. niečo Kentucky fried chicken a fried chicken akože proste vypražané kura a tu nevieš, že prečo je to smiešne. lebo je za to že to nemáme tam sú to áno, stereotypy áno. veľmi takže ide, ide, o tú, ide o tú kultúru no a ty si si teda pozrel ty si si teda pozrel. ja som si pozrel nejaké prvý. veci od neho hlavne ten prvý stand up special to je aj Grown little man. Aj. I am a grown little man, nájdete to na Netflixe. Toto odporúčam si pozrieť, lebo opäť, boli tam veci, ktoré, mne nie, že neprídu vtipné, ja teraz akože, z tohoto štúdia v silných rečiach na Slovensku nejdem rozprávať <laughs> komikom svetovým, ktorí majú hodnotu 50 miliónov dolárov, že čo je vtipné a nie je vtipné, ale mne veľmi nesedí ten štýl a snažím sa sám, sa mu snažím vyhybať a takému tomu kričaniu, ale nie, že zvýšeniu hlasu, že, že kričíš emocia, ale také, že robenie zvukov iba, vieš, že, že, a, a, a dokolečka, cyklenie sa, cyklenie sa, cyklenie sa, pustíme si to. Ale zase na druhú stranu, a to som ti hovoril aj pred podcastom, Kevin Hart je pre mňa majster v kamuflovaní punchline -ov. Alebo teda minimálne, lebo ja som si pozeral tento jeho special, to je jeho prvý special, 2009? 2008. 2008 tuším. Vlez mi to rytin 8. Hmm. Toto budete počúvať každý krát, keď padne číslovka 8. Alebo podsem. <laughs> Kámo, to mohli, to mohli Mazurekovi povedať. Pocem, sem. mi to rytin 8. <laughs> to by bolo video. Takže 2008 special, určite si ho pozrite, no... Ten sa mi veľmi páčil, ten, ten bol akože super, ale to som chcel povedať, že pozeral som ho a Normálne viem identifikovať premisu, viem, keď začne hovoriť, že... No dobre, a mať deti je ťažké, pretože... A to už je premisa OK a už vtedy čakám joke. Ale normálne on je majster v tom, že on zakamufloval tie joke takým zvláštnym punchline storytellingom hm. kedy ja som fakt sa smial na tom, že fú, že kurník, toto som fakt nečakal, že teraz akurát príde tento joke a tento joke a on aj veľakrát, to, to si ty hovoril, že ty si sa inšpiroval tým na začiatku, že vtipné rozprávanie. Tak. tak Hej, tak, tak. že on nemá, nemá že setup punchline, ale má že setup a vtipne potom opíše tú scénu, nejaké, nejaké také súky tam dá, a to, to, toto je ako že klobúk dolo naozaj, ale má tam aj veci, ktoré sa mi <laughs> Keby, keby to porovnáš, akože tá technika ti uh, ako že do oči, uh -huh. keď porovnáš eh uh, Chris Rock a to áno, áno. Kevin Hart. Chris Rock je že ta ta ta, ta bam ta, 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 ta bam. Presne. hej, proste, že presne vieš, že uh, tento a tento robí to, lebo sú to boom a ideš. Ale Kevin Hart te... takto funguje v tip. <laughs> Tento a tento robia to, preto sú to. A, a ideš. A, a, a kámo, a nejaký nadšenec stand-upový si zapisuje, OK, mám job. Nový. <laughs> Ináč, prosím vás, to by sme mali dať vždy na začiatku nejaké, že neberte nás, že vždycky sa poradte s odborníkom, vieš, ako to býva v nejakých videách. poradte, sa, sa so svojim svojím lekárom, že toto není rada je. do života. Hej. Čiže my sme pre čisto... týmto podcastom sa poradte s Andrašim, teda... <laughs> uh, my sme čisto len fanúšikovia humoru, ktorí tak. hovoria to, čo majú na srdci a v hlave. Jo. Čiže a keď máme v hlave nasrané, tak to býva niekedy také všelijaké. Ale... Toto je reprezent. Je, yeah, premyslovka. <laughs> <laughs> My budeme reperi. Ty si nie o tredu, ale o celé 4 ročníky a nižšie. O dva športy. A, Chris Rock, Kevin Hart, je tam ten rozdiel a presne Kevin Hart je skvelý storyteller. A keď si aj pozrieš na Wikipedii, tak je to, že observation, keď pripísané k jeho, že štýl komédie. Presne... To by som nepovedal práve. Vieš čo, tieto veci, že, ktoré že vidíš, že jak napodobňuje Typka v posilke, hip-hop, oh, hip mm. uh, R&B, ako sa pohybuje. To sú mm. veci, že v že živote by mi nenapadlo, ako v tomto špeciáli, keď on napodobňuje, že nemusíš vedieť spievať, aby si bol R&B singer. Ano, ano, Proste stačí, stačí ti robiť tie vlnici, pohyby, tie ano, pohyby ano, ano. čo robil s rukami. A, a to sú veci, že, ktoré podprahovo vieš, že nikdy ich nevyťahne, že to je niečo také divné, lebo ti to tam patrí. Ale on, keď to takto vyťahne... Áno, ale zase uh, ja by som povedal, lebo... To sa, my sa ideme rozprávať a ja, ja stále mám vzadu v hlave, že, že či vysvetliť ľuďom, že observe, observe, observational comedy, alebo observačná komédia, alebo no, no. ako to voláme my. A pre mňa to znamená niečo iné. Jerry Seinfeld je pre mňa Aha. observačný komik, Aha. ktorý ti vie... Všimli ste si, že keď nezatiahnete záväz na, na sprche, tak sa vám urobia toto to, to, a to potom... A, a už hm. ide, že takéto maličkosti vychytáva a na to robí joky. Pre mňa ten Kevin Hart, tak jak si povedal, je viac storytellingový, o, ale... Áno, je to observačná, no, ktorá komédia nie je observačná. Že... Ke keď máš nevidiaceho komika, ten nie je observačný, to môže byť storyteller. Nič zlé. Dobre, dobre, chápem. chápem, chápem. Áno. Takže, takže tak. A on on sa on mi, akože je ukričaný, to je pravda, však mm -hmm. ináč on, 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 aj keď začínal, mal prezývku. Uh, Lil, Kev, the Lil Kev, Lil Kev, The Bastard. Áno, hey, hey. to, to uh, som, záchlela, som si pozeral som si Áno, bio. áno. A on, uh, neviem či si, pa, vieš, keď sme boli na Lucy Kejovi, tu v uh -huh. uh, Bratislave. Istropolise, no. A, istropolise. A pamätáš, tak tam, keď máš škandál, tak padneš až tak na dno, že musíš chodiť robiť do Istropolisu. Keď <laughs> sa vymasturbuješ pred niekoľkými ľuďmi, hey, hey. jediné, kde môžeš vystupovať, je Istropolis. <laughs> Ale, ale vieš, čo sa mi páčilo? To, možno sa tam niektorí boli na tom vystúpení a na konci on odišiel a na potlesk ešte sa vrátil a že že nejaké otázky, alebo tak rozprával, že keď došli z letiska a, a, a ako povedal taxikárovi, že, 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 že teda idú do... Easter, Easter, Easter Police. police že Easter Police, akože veľkonočná policia. <laughs> a, dajte mi všetky vaše vajcia. <laughs> Easter Police. <laughs> Easter Police. <laughs> a, nemie, no, prepač, nemie, boli, boli si, sme tam. No, a pamätáš si skokanou? Uh, pán... No áno. Ako, a bol tam Keith... Uh, nie podľa mena. Keith Robinson, to bol ten... Keith Robinson, jasné. No však vieš, to je legenda. No dobre. A on mal, však ja som sedel ďalej a on, on nemal niečo s rukou. Je. To prišlo, on tam prišiel taký... On mal jak uh, túto tú, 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 tú mozgovú obrnu, uh, niekedy ľuďom tak že akože pokrúti tú ruku, že, že ju tak držia. No, a, on to predtým, sa... on to pre. nemal. No, no, on to nemal, no. tak, možno mal horážku, mŕtvycu, alebo... Alebo čo. Ale to je jeden z Hartových mentorov. To neviem, ano, to... no. A ja si pamätám, neviem, či to bolo v nejakom interviu, alebo kde to bolo, kedy Hart robil teda vo Filadelfii stand-up a on bol presne, ako to máš na začiatku, že imituješ akt niekoho iného, akože snaži snaží sa niekde ano. dať. A mal tam dvoch komikov, zavodol som ich mená, ale poznám ich po tvári. <laughs> a okay. že, akože poznám ich, už som ich uh, videl, počul, ale neviem si spomenúť na meno. Mm -hmm. A on, akože k ním sa tak akože ako oni robili stand-up, tak sa snažil aj on tak robiť. A on mu to, si, tuším, Robinson mu povedal. Robinson že, mu povedal, že buď sám sebou. Áno, že, že ty, keď zídeš zo stage, že si vtipný, zídeš zo stage, ale o chvíľku nikto nevie, že si tam bol, že nikto si tam nepamätá. Mhm. Že buď sám sebou, že buď to ty, že ty im niečo daj. A to je to, čo sa stalo u neho, že on je otvorená kniha, že on všetko zo svojho života, mhm. asi nie úplne všetko. Ale... Jeho stand-upy sú jeho život, jeho príhody a tieto veci, že vlastne o ňom vieš veľa. Ale dáva, dáva všetko, lebo čo som pozeral potom, toto, to, to, to počkaj, teraz je ten 2008, je prvý special, potom mal 2011 sa mi zdá, On 2013. On mal 2008. Prosím ťa, odgrkni Ado. si už normálne, lebo, lebo teba tu nadúva, napína je, a je, ja je, sa vám tváriť, že sa nič nedeje. <laughs> Mne to pomaly išle, tak akože, nebudem to nahlas, nie? <laughs> to je presne no, to, keď ti niekto rozpráva niečo a že, no vieš, ja som to... <coughs> a bol som... Ale a ja to, nezadržiavam, ja, nezadržia, ja, nezadržia, ja to tak akože pomaličky zase. Hej, hey, akože dávaš si ručku na ústa, vtedy to je... No, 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 no. Aby to diváci nevideli. <laughs> no ale to som chcel uh, povedať, no. že ten ďalší Let me explain, neviem, že či je tretí alebo štvrtý, v poradí tak tam normálne hovorí, že ako podvádzal manželku hey, a že sa mu rozpadlo manželstvo a že no. je to jeho vina a, tak, ta, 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 že podľa mňa hovorí o všetkom. A Uh, to, to, je akože klobúk dole, aby som to asi nie, nie nedokázal. Akože dávam... Podviez alebo rozprávať o tom? Uh, nie, rozprávať o tom, ale... <laughs> ja by som bežšie urobil, vieš by bolo vtipné, že nepodviez frajerku, ale rozprávať, že si podvedol. je <laughs> to, som... to je veľmi ja, úplný idiot. <laughs> <laughs> Nebu... hey. nebudem to robiť ako hard. Po, a potom frajerka, ty si ma podvedol. Hey, to je vtip, čo robíš. <laughs> ale... Uh, toto, akože rozprávať všetko zo svojho života. Ja mám rád mm súkromie, si a tak, takže vieš, tá vila v Dubnici a všetky tieto <laughs> veci. Tá vilová garzonka prerobená <laughs> na jedno izbak. Vila uh, hey, rozborila vilová, hej. A, no, uh, takže pri, pri Kevinovi sa mi ľúbi ten jeho storytelling. Mm -hmm. Je pravda, že je taký ukričane, ukričanejší. Mne osobne, tie prvé jeho tri špeciály, čo je teda A Grown Little Man. Grown Little Man, left od, At My Pain. Je seriously funny. Ok, perpač. To je ešte veľmi vtipné. To je podľa mňa ešte no, lepšie ako ten druhý. To je podľa mňa jeho taký najlepší. Pre mňa akože osobne najlepší. A potom left At My Pain. Mm -hmm. To je akože silné tým, že tam dal zo seba viac ešte zo seba. Tam rozprával o tom svojom otcovi, Crackhead strašne a zase v tom druhom, v tom Seriously Funny, tam zase o svojom ktorý vyšiel z basy. A, oh, okay. a, toto je, tiež presne, že Sandwich chest! A on, že čo, že ako začal sa napodobňovať a začal vytrčať akože hruď. a To je nejaká, nejaký ghetto language, ktorý on bol 20 okay. rokov v base, vieš? A, <laughs> a, <laughs> a, a jasné, on, on hneď prvá veta, on, že čo mám spraviť, vieš, sa na seba s bráchom pozerali. A toto sú svoje... Spravi... To je taká choroba ne? Že z povolania, že vidíš z basy a rozprávaš sa tým slangom. <laughs> no jasné, ne? choroba z povolania. Choroba z povolania. <laughs> ako oni tam robia. Týpek ne? je pre, prepracovaný. Prepracovaný. Ne? Uh, takže akože sú veľmi zábavné, len potom mne to prišlo... Ty si hovoril, že si videl kusok Let me explain, alebo teda tri tri čtvrčku, no. ja, už ten Let me explain bol pre mňa strašný pád, akože pre mňa osobne ako fanúšika, strašný mm -hmm. pád z toho, čo som, čo som predtým videl. Hej, hej. Počkaj, predtým ako budeme už hovoriť hey. o, ich, o, o jeho pádoch, ako dvaja slovenskí komici, ktorí teda vystupujú v Bratislave a v ďalších troch mestách, <laughs> <laughs> tak ja, ja, by som, ja by som pustil nejakú ukážku z toho jeho prvého stand-up special. Aj, ideme na to, prestrich. You can want to fight a kid, man. Kids are assholes. Like, my daughter is an asshole. She is. Like, we argue. Me and my daughter honestly argue. She can't even talk. Like, she know a couple words, right? She put a couple sentences together. But it's like every time I tell her something, she always got something to say back. It don't matter what I say, she always got to give me something back. And it makes me mad. We got to argument over Juice the other day. She came into the room. She was like, Daddy, Juice. I said, No. You had enough juice. Go get some water. And she looked at me. She was like, Doomagama, Doomagama, do you got, we got, got juice. And I looked at her. I, Who the fuck you think you talking to? Sit your little ass down and get the goddamn. I was so mad. I was mad because I knew she knew what she was trying to say. She just didn't know how to say it. You know what like, like, in her mind, she was like, "You black midget bitch, get the, get the juice." No, thanks. We were for the ballad of Deti sú, sú viedbanci. You black midget bitch. <laughs> <laughs> Oma, v Seriously Funny, v tom druhom špeciáli, ja som sa vlastne, poznal som Kevina Harta, že už som ho niekde registroval. Áno, mm. že v Scary Movie 3 hral, to je rok mm -hmm, 2004, mm -hmm. alebo tak nejak. A už som vedel, že je nejaký taký komik a kamarát mi raz poslal asi pred 8 rokmi video zo so Seriously Funny, kde napodobňoval Shakila O'Neila. Okay. A to bolo... To, to, bolo, že prvýkrát, čo som od Kevina Harta videl nejaký že, čisto, že stand-up. Strašne som sa na tom smial, bol tam aj, lebo to bolo v Clevelande, vtedy Shaquille O'Neal, LeBron James hrali v Cleveland Cavaliers a boli tam aj oni pozrieť. Okay. A Šek tam, však Sheck je veľký fanda, uh, ano, ano, ano. Tohto on má aj svoje, že šek komedy, neviem, či to ešte funguje, Oust, toto Oustar. Ja dále, že on aj skúšal, neskúšal on, a, on ale on, neviem. on je na tých on, týchto, aj, on aj na tých komedy aj, aj, aj on je akože veľký kamarát. Aj z... komedy Jam, či čo to býva, ano, takéto ano. záležitosti, že on je veľký fanúšik toho, bol tam a Kevin Hart ho začal napodobňovať, že, že toto je však, vždycky keď on uh, že nestrelí kož, že, že, že jeho, jeho pád a on začal, uh, začal ho napodobňovať, jak padol na riť, potom na a potom začal celú scénku, ako Lebron okolo neho ide God damn it, check, A začal, okay. začal ho zdvíhať a veľmi vtipné to bolo, to je jedna z mojich obľúbených pasáží, druhá moja obľúbená pasáž v, v tom stand je, kedy prvýkrát nadával, že, že mu okay, mam... Kevin alebo šak? Kevin, Kevin. Ok. <laughs> Zase neviem, či sa keby až si tak... mal, Keby si mal set o tom, ako tvoj kamarát prvýkrát začal nadávať. Hej. Že to tak tom. dlho sa poznám so Šakom, že viem, a kedy... O čo aj pamätáš si, na kedy ty si začal nadávať? Kedy si podal prvú nadávku? To si nepamätám. Nepamätáš si? Ja si presne pamätám, kedy ja. Hej. Bolo v druhej triede na základnej škole, to som mal asi 8 rokov, 8-9 som musel mať. A kamarát bol 2 týždne v nemocnice a dali ho na s nejakým starým človekom nespokojným. Počúvaj, ten sa vrátil do školy našprtaný. Ty kokos, ale to boli šupy, tam normálne to nezastavila nás riaditeľka. Tam sme ju prevalcovali takými kokos. No akože išlo, no tam sme sa naučili. Fajnou. Ja si, to nepamätám, ja si pamätám, že to tak postupne prišlo, že nejaké veci. A... Postupne? No, čo sa tak na teba nahromadí, vieš? Že... Pi, pič, pičo? Ja, ja som si ináč myslel, kedy si máme veľmi dávno, že piča sa píše s tvrdými Neviem, prečo mi to tak prišlo. Ja som to videl niekde napísané. Asi. Akože, ak jeme, to je nový obchod, alebo... Hey, hey. Y. A... Prečo, prečo sa to mal písať? Neviem, akože tak mi to k sebe pasovalo, že Y mi tam pasovalo, neviem prečo. Ne, ne, Je to tvrdá nadávka. <laughs> Však práve, no. že, ne, že A... <laughs> Prepač, no, on uh, teda, uh, ako, ako sa naučil nadávať? Hej, nie, že naučil nadávať, a že kedy prvýkrát nadával, alebo že mal povolenie od mami, lebo, ah, lebo, okay, lebo, okay. lebo dostal poznámku za to, že niečo a ona napísala poznámku triedna, že že mal že Kevin bla blablabla mali by ste si akože dať niečo také, ako že poučka jej máme, že mali by ste si na, mm -hmm. alebo, že nejakú inak vychovávať, alebo niečo v tom okay. Smysle. A ona, že, že, tell, že tell her, <laughs> že aby si, že mind her business, alebo niečo také, že damn business, a, mm -hmm. ako, že, to, a on, že, ale tam si podala damn, akože to už nada, že, že, nie to môžeš, to môžeš povedať. Okay. A že on si to cvičil pred zrkadlom, celú scénku rozohral, <laughs> že damn business, tak, a že on potom prišiel, <laughs> potom prišiel, na druhý deň a že you, you fucking damn business bitch a začal uh, okay, na, okay, you long, long nipple bitch a, <laughs> a že decka behali okolo, že, že he said he has a, she has long nipples alebo také časy okay. a strašne, strašne ma to bavilo a toto je presne to, že on do, akože obyčajnú vec dok dokáže strašne takto pekne povedať. Toto, toto som akurát išiel povedať, že o, pri tejto ukážke, čo sme si pustili, tak tá premisa je tam jasná. Mm -hmm. Je to, že deti, deti sú, deti sú o, vlastne viebanci, pretože, toto je tá akože premisa. A mne sa strašne páčilo, jak on zakamufloval ten, ten, finálny punchline tým, že gudal, gavol, gudal, gavol, Juice. Hey, juice. Ty si sa kurva s kým rozpráva? A to, toto je pre mňa punchline, ktorý je tak pekne a majstrovsky zakamuflovaný aj s tými ostatnými vecami a, a daný, daný, do príbehu že ja, to ja tomu nedokážem pochopiť. Ja by som toto ešte, asi nemám taký skillset na to, aby som takúto vec napísal. Možno náhodou sa mi to podarilo, alebo podarí. Ale toto, sa, toto sa, sa, mi na ňom strašne páči. Ty zapýtal, že akože, čo sa mi na ňom ľúbi. Toto. Že on ti začne niečo rozprávať, čo vyzerá ako joke, ale prejde do takého súkromia a však deti a manželka a všetky tieto veci. A ty nevieš, ty nevieš, kedy to príde a ne, nečakáš to nikdy. Vieš, že ostatní komici, alebo teda sú komici, pri ktorých viem, že OK, toto je one-liner, teraz príde toto, toto je pravidlo troch, OK, povie prvú, druhú a tretia vec bude vtipná. Tak ďalej. Čiže, čiže v tomto je, v tomto je akože majster. No a, vieš, a toto je to, že mňa to zmiatlo. <laughs> čo ťa zmiatlo? Ja aj, že keď te, si sa od neho chcel učiť. Jasné. No to si viem predstaviť. <laughs> <laughs> že, lebo teraz si vezmi, Uh, ja som teda začínal na tých černovských komikoch, nie? Mm. že uh, najprv teda, že Bill Cosby, Eddie Murphy, potom som objavil teda aj toho Kevina Harta, ale predtým tam bol, že teda Chris Rock, Dave Chappell a tak. Mm. čože Čo už ako, že Chris Rock, Dave Chappell, ako sme sa bavili, tam to je, že ten punchline a podobne, ale najväčšie že Bill Cosby, Eddie Murphy a teraz, vidíš, Bill Cosby to bolo, že rozprávanie o obyčajnej veci, že o lampe a začne ti dávať také príbehy mm. o tom a neviem čo, išlo že o štýl, ako to rozprával. O Eddie... že? Nie, nie, to si nechával na duma. Ale... <laughs> na hotel? hotel. A uh, Eddie Murphy napríklad, tiež napodobňovanie, uh, Richard Pryor, potom keď som sa k ne neskôr k nemu prepracoval, mm -hmm. tiež jeho story a Richard Pryor, keď hovorí o tom, ako zastrelil svoje auto, to sú tak krásne <laughs> veci, že, že na napodobňoval, že ako policajný pes... Uh, že toto, bol policaj, že toto bol policajný pes, ktorý do, dobehne priemerného white guy. <laughs> a že black guy nie, že ten... Čum, a ešte napodobnil, okay. ja, ako beží, aha, šultoka aha. dozadu a že ten pes... A oh, shit, viete, že sa, že, že Richarda Pryora nemám veľmi napozeraného a, a nevidel som asi od neho, že nič. Viem, že, viem, že bol legenda, ale musím... Určite si pozrieť to... Mám to Určite na vočliste, ale v, čo viem o ňom, takže mal strašne krásnu personifikáciu. Že ano, dokázal ano, predmety ano. a objekty a zvieratá tak strašne vtipne personifikovať, že tak, tak. je nejaký legendárny set, a ten som asi jediný počul, kedy sa rozpráva so srdcom, ktorého, ktorého hey. varuje, že sa chystá infarkt. Ano, ano. Že ajaj, aj, to bola tá klobáska dneska. A niečo, niečo v tomto, akože, alebo, alebo že, že bol doma u uh, Žišok nejaký playmate. a že mala, všetko, bolo sexy, všetko bolo sexy, že on chcel, on chcel, on chcel osúložiť ten gauč, čo tam bol. okay. bol. Celý jej byt bol sexy. A že ona začala na ňo prichádzala, k ňu, rozprávala sa s ním a že on stále viac a viac rozprával, ako babetko n, n, n. až tak. A, že, a potom hovorí, že I was born in, 3, 9, in 315. a to bolo, to bolo tak krásne, že on vlastne z toho prešiel až do svojho narodenia. Okay. A toto sú, a teraz vieš, Ty máš napozerané tieto veci a mm -hmm. ja som, ja som nemo, nemal ten, tú vedomosť, že musím písať, že sa pán Čláň, punchline, pán člen, čo je vlastne základ, ktorý potrebuješ, aby si potom mohol rozvíjať ďalej. Mm -hmm. A ja som teda myslel, že stačí rozprávať vtipne. Mm -hmm. to bolo, to bolo, akože, Takto tak sa robí stand-up. A Takže... toto je to, že, že rozprávať vtipne nie je, nie je iba také rozprávanie vtipne, že no, to, to od... musí mať nejakú práve. štruktúru. A toto je, presne, toto je presne to, čo podľa mňa veľa ľudí, aj keď príde na Open mic, tak si neuvedomuje, že však... Nekamaráti hovoria, že vtipne rozprávam, ale, ale, to, sú, to je skupina ľudí, ktorí ťa poznajú, majú rovnaké skúsenosti, máte rovnaké zázemie. Mm -hmm. A... No bolo to vidno na tých tvojich videách, že... <laughs> Čože aj na tých prvých stand-upoch. Ale hej, presne toto, že ľudia hovoria, až ak ja mám hefty, alebo henten má hefty, hefty myslí ako, že vtipy, že punchliny. Hefty Čo... sú vtipy. No, že, hent, že, hent, že, hent, tak, že no. Heft, fakt? No, toto okay. tak, že prvýkrát počujem hey. v tomto význame heft. Ale v jakom význame? hefty. Nemysl- nemieli ste to nedostatky, ne? Nemieli ste to z oním, s oným? S tým aftami? Haft- hafty? A- mám, mám v ústach afty. Ja aj. Mám, v ústach hefty. Hefty. Nie, Víš, nie akože ja... ja... Nie. ale hafto je uh, psie auto. <laughs> Tento by sa tým páčil. Tým Tento by dneška. sa páčil Janovi. Tým otvor dneska. No, poď. uh, takže mňa to akože v tomto zmysle domýlilo, že ja som, to, ja som to pochopil celé inak. Ale potom neskôr, hej, hej, hej. Ale potom neskôr som začal chápať tú štruktúru tých, tých vecí, že naozaj lepšie to skrátiť a tak, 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 tak áno, áno, áno. Ísť, ísť postupne čo najkračšie sa dostať k, tom, k tej pointe. A ono, ono to strašne vyzerá, toto je zase to klasické pravidlo, že vyzerá to jednoducho, a tom je to dosť zložité. Ale tým, ako to pekne vyzerá, jednoducho to znamená, že to robí dobre. Ano, no, áno, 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 presne. Lebo, lebo veľakrát teraz som pozeral na nejaké veci, som sa namotal na chalaniska, volá sa Sem Moril. Mm -hmm. A on má strašne krásne napísané veci, mm -hmm. také veľmi tvrdé a je, a je veľmi dobrý v prirovnaniach. A no nepoviem ti teraz žiadne, lebo by som akože to pokazil, ale normálne som, som vedel identifikovať, že, aha, OK, takže on zobral, on zobral túto vec, porovnám s týmto, vyskladal si to, normálne som si to rozpísal mm -hmm. a že jedného dňa si ku tomu sadnem a dám si session, kde budem písať iba takýmto štýlom a že chcem sa naučiť nie, nie jeho komédiu, ale ten skill. Mm -hmm. Že, že toto, je, toto je technika písania, ktorú on vymastroval najviac a že možno jedného dňa sa k tomu dostanem. Pri, ňom som, pri Kevinovi som toto nevedel urobiť. Normálne Aha. som nevedel identifikovať, že kúrnik on dá tú premisu a potom prejde do nejakého tohoto, ale zase možno je to tým, že toto je on. Že toto je, toto je presne, to sú jeho zážitky tak strašne uh, zadefinované, že, že, sa to, že sa mi to nepodarí okopírovať. A <laughs> ale to chcem povedať, že on je, uh, jak sme sa aj predtým rozprávali, Kevin Hart má, na, uh, má teraz podcast, ktorý nájdete aj na Spotify alebo hoci kde. Mm -hmm. Volá sa to uh, Comedy, Gold, Comedy Mines. Gold Mines. A má tam rôznych hostí a presne sa snaží, uh, vedel, že ideme niečo takéto robiť, tak sa snaží. No jasné, musel to, musel to začať robiť pol roka dopredu. <laughs> a s najväčšími hviezdami. Ale to, že dostať sa ako keby do myšlenok, do hlavy komika mm -hmm. a rozprávajú sa však o, o rôznych veciach, ale ide tam o to, že každý ten svoj príbeh podá. A bol tam s Jerrym Seinfeldom, kde sa rozprávali, kde on rozprával, že zavedí Jerrymu Seinfeldovi, že on má proste všetky tie veci, ktoré kedy napísal, že ich má stále ako keby archivovať. Mm -hmm, mm -hmm. A čo Kevin Hart nemá, že on si tie veci nepíše. A že on má akože svojich writerov, ale nie v tom zmysle, že mu píšu veci. Shadow A... writerov, <laughs> Shadow writerov. In shadow. Ale že on je na stage má v hlave veci, ktoré chce povedať, to úplne vtipné, dá to tam a oni akože zapisujú, že á, toto fungovalo skvelé, toto menej a že mu to ako keby tak archivujú a s tým potom pracujú ďalej. Čo Ešte, mňa fascinovalo najviac na tomto prepačite do toho počím, ale hej, že on si to nepíše, pamätá si to, čo je pre mňa je to obdivuhodné, ale stále je to také, že okej, okay, tak ty keď máš v hlave nejaký nápad, ty vieš asi si ho spracovať, ako ho povedať, aby bol vtipný a tak ďalej a tak ďalej. Ale čo mňa fascinovalo, že povedal, že on nikdy nečítal scenár ku filmu viac ako raz. Že on si ho, on si ho prečítal, prečítal, pochopil pointu, že čo sa tam v tej danej scéne rozpráva a že nikdy sa to neučil potom toto. A to, yeah. ak, je to, ak je toto pravda a nebolo to iba, že na podcastu ja, ja sa neučím z yeah. textiť, <laughs> hej, hej. Tak tak vtedy klobúk dolú, lebo akože na toto človek musí mať naozaj tú hlavu a talent a, a keď to takto u neho funguje, tak super. On je, veš, to je to, že o ňom je známe, on je taká guča energie, Vieš? Áno, že on, áno, on áno, strašne áno. veľa robí, strašne veľa maká. A toto s tými filmami, neviem či teda máš na pozeranie nejaké filmy, veš, Kevin Hardy pre mňa, ako hovorím, tie stand-up špeciály išlo to akože pre mňa dole vodou. Mm -hmm až tak ma to nebavilo, že tam je to možno kontraproduktívne, keď uh, Let Me Explain, čo bol jeho štvrtý špeciál, mm -hmm. to bolo, že dvakrát po sebe vypredá na Madison Square Garden, to už v no. plamene tam boli. Jo, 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 on, on to tak ako, že srandovne. že... povedz iba pre divákov, Madison Square Garden má kapacitu koľko? 30 sa mi zdá? Alebo 50? Uh, je, to, je to možno, uh, 50 až nie, tuším. 30. Menej, mne, tak... sa, mne, sa, zdá, že tam do opakoval 30 tisíc. 30 Môže byť, lebo, tisíc lebo tisíc. on potom neskôr mal také, že 50 alebo 60 tisíc na, vo Philadelphia uh, ten si to predstaviť normálne, že 30 tisíc ľudí no no viem <laughs> nie, nie. <laughs> ale ale viem, viem si to predstaviť kamery boli aj na divákov viem viem videl som <laughs> ako to vyzeralo. videl som fotky ale ono je to tak ako to, to let me explain tam podľa mňa ten materiál ani nebol taký že wow že, že super ale E, ako keby sa to tam stráca, že keď už hej. Mal, že pred 50-60 tisícmi ľuďmi na, na štadión, je, je super, že máš rekord, že to nie, napríklad nikto predtým nespravil, je to hej, hej, super. Hej. Ale už to tam potom sa stráca, predsa ten stand-up je tá klubová záležitosť, je to... kde mhm. je super, keď to máš aj pred tisíc ľuďmi, že, čo sme si my teda mohli zažiť, je to všetko super, ale už vieš, potom to na niečom stráca. Toto, toto akurát dobre si povedal, že... Uh... Pre nás na Slovensku je už úspech, dajme tomu Tržnica, alebo dokonca sa mi zdá v Košiciach, keď sme mali vystúpenie obrovské, je, áno, akože áno. silné reči, tak tam bol rekord sa mi zdá nejakých tisíc ľudí. Tisíc ľudí a to je, je, to je na stand upové vystúpenie, akože, o, nie, nie pre jednotlivca, ale je úspech, že tí, tí ľudia prídu áno. A, a však to si, sme vďační za to mega. Ale je to cítiť napríklad, vieš, v čom, že aspoň teda, aspoň teda u mňa, že keď vystupujeme, dajme tomu, u nás v klube a je to, je to že nie kultúrak, ale, ale klub ale, a sedí sa a jasné, že akože ľudia popíjajú, aj sa postaví niekto, odíde sa vyčúrať a tak ďalej a tak ďalej. Ale je to intimnejšie. A už keď sme boli v tých Košiciach, tak už, už som mal taký pocit, že ty vystupuješ a tam skupinka ľudí sedí, alebo teda sa postavila, ide si zapaliť na cigaretku, jeden týpek prichádza s hodogom, kurva, drží si nápoj a takéto, a že už to není taký zážitok, že OK, teraz je show a teraz sa pozerám iba na to, ale už je to také, že a som tu, tu sa postavím, hentam tam sa idem vyšťať, hentam tam sa porozprávam sa, No a aby som nadviazal na tú, na to jeho vystúpenie, tak v tom prvom spešli, to bola nejaká hala, alebo sála teda, no koľko tam mohlo byť, no max 3000 ľudí, dajme tomu, hej. Hey, aj, ale, aj ale, je to, ale stále myslím, je, ale to, hej, stále hej, je hej, to divadlo, áno, stále áno, je to nejaká áno. taká akože uh, túto uh, budova. No a v tom Madison Square Garden, ja som tie stand-up special pozeral hneď po sebe. To znamená, že ten prvý v tej hale, alebo teda v tej sále, super, smiechy, počuješ všetko, potlesky a normálne on vošiel do tej Madison Square Garden, on začal rozprávať a hovorí, že kde sú smiechy, že kde sú ľudia, že tých ľudí vôbec nepočuť. Mhm. A to, toto mne vadilo, že už už to bolo tak strašne veľké, že už mi to neprišlo ako stand-upové vystúpenie, ale nejaký koncert, Hej. kde každý sa rozpráva s každým, nikoho nie je počuť, on tam vrieska do toho mikrofónu ozvená obrovska, to, toto už je podľa mňa také kontraproduktívne. No a to, potom prišiel ešte ten ďalší špeciál uh, What Now, mm -hmm. čo bolo, akože ono to išlo tým štýlom, let me explain, uh, rozviedol sa, hento sa stalo, podviedol teda priateľku a on že let me explain... <sík> <toku> manželku. Manželku. <stík> <ský> <tík> nie, nie, on vlastne mal manželku, priateľku a podvádzal <ský> priateľku so svojou manželkou. <ský> <tík> uh, takže zase išiel do život, zo života a potom mal, že what now, teraz mm. ako všetci sa pýtajú, what now, what now, Kev? Že robíš už toto, robí robil si už hento, už máš za sebou tieto veci, čo teraz? A potom bolo to Irresponsible Tour, to bolo, mm -hmm. ktoré bolo, akože to bolo oveľa, ne, oveľa, no bolo to lepšie ako tie dve predtým, čo som bol spokojný, že OK, že konečne. Okay. E, tiež to boli tie jeho veci zo života, ale bolo to vtipné, ľubilo sa mi to. A tiež to bolo, akože fakt vypredané, tam bolo obrov, obrovské tiež štadion, alebo čo to bolo. No a potom kvôli covidu, teraz mu vyšiel mm. špeciál, ktorý vlastne urobil u seba doma, no, do kde si dal akože klub, e, taký bolo tam pár ľudí v, v kreslách. A, a, alebo... Koľko ľudí by sa zmestilo ku tebe alebo ku mne do obývačky? Traja. <laughs> ku tebe traja, ku mne piati. No vidíš, tam no, môžeme natočiť špeciál. Ale keď to spojíme, tak máme 7 ľudí. Jasné, super. 7, Pri, 7, traja a 5 je 7. k tebe. <laughs> ty... I, ide, ide nám. Uh, a ten bol dobrý, ten špeciál. Ten mm -hmm, posledný, ten, ten, ten sa mi ľúbil, ten ma, ten ma bavil. Ale uh, on to aj rozprával, neviem, už, kde, kde som to zachytil, v nejakom interviu alebo v nejakom podcaste. On mal, to bolo tuším pred tým druhým špeciálom, to Seriously Funny, že kedy prišiel v jeho kariére zlom a to bolo presne, ak bol ten komedy All-Star, čo má Shaquille O'Neal. Mm -hmm. Ono to tu vždy býva počas toho, keď je to NBA All-Star Games. Okay. Počas toho víkendu tuším, že vtedy niekedy v tom období to býva. A že on prišiel a mal, on hovoril, že mal som materiál. Mal som na špeciál materiál, mal som vystupovať tam a tam. A teraz, že Kevin príď na All-Star Comedy dobre, čo tam dám. No nebudem dávať to zo špeciálu, tak mal niečo, nejakú pol hodinku mm -hmm. 35 minút. A on tam prišiel a strašne to tam rozbil. Tiež to bolo také, že iba v strede si a okolo všade publikum, tak sa to vidieť niekde? To nájdeš, keď si dáš Kevin Hart, All Star Comedy. On je tam v takej košili taký ten čiaka, to je, neviem, to. Nie, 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 iná farba úplne iná, keď Kubo Gulik povie tyrkysová, tak to je kurva šeda. čierna. taká do fialová, to bolo. Takže ako kúfa vo svojom tomto. Tak, tak, tak. A strašne tam rozbil. Začal také veci tiež o deťoch niečo a potom tam dával partnerské veci. Že, uh -huh. že už keď ste spolu veľa vo vzťahu, tak uh, už v posteli sa poznáš. Uh, že ja im ťa dáva zozadu a klepne ťa po pozadku po a, on, no, a o, ona sa otočí a že že, že, že áno, viem, sa otočiť doprava, do že, že same shit from 85. <laughs> a, a potom, že po, potom, že uh, že, keď si, že tá uh, competition, že, že idete na double round, vieš, a teraz mm -hmm. prídete a ty si, ona niečo spraví, že, že on ju poboská. A, teraz, že... a to už bolo v tomto. To už bolo, to už bolo v uh, Grown Little Man. Ale, ale iš, išiel tam, bol, bol tam šakilovnú so svojou ženou, o niečo na ňu začal a že potom, že, vlastne, že on je to tak mal, že he, he is eating ass. áno je zadok. No, a začal toto rozoberať, Strašné smiechy, tam po ňom, tak sa smial, sa kýval, hodil po ňom nejaký papier mm -hmm. a strašne to tam rozbil a potom odchádzal zo stageu a že keď to bolo natočené, tak to bolo natočené tak, že keď odchádzal zo stageu, on tak ukázal dva prsty nad mm -hmm. seba, akože pozdravil fanúšikov a urobili to akože slow motion. Spomalili to. Okay. A on hovorí, že a vtedy, že to bol ten zlom, kedy že fakt vystrelil, že on potom išiel robiť ten stand-up a že zrazu viac a viac show, show mu vybúdalo, uh -huh. uh -huh. že zrazu hento sa vypredalo, toto sa vypredalo, zase musel robiť asi tri showky za deň a podobne. A že keľ, niekým sa bavil o tom, že či on si pamätá nejaký zlom vo svojej kariére, okay. a toto bolo to. A potom vlastne mal ten seriously funny a potom išiel, okay. No vieš, on začal potom tie komédie točiť. Hey, hey. Čo, neviem teda, ty si hovoril, že si asi veľa toho nevidel. Ja som toho veľa nevidel kvôli tomu, že tie jeho komédie a celkovo tie sitcomy, sitcomy tie... Oh komedy filmy, alebo ano. teda uh, také tie akčné komedie, čo on točí ano, s rokom ano, a ano, a, a, Ice kubom, a, hej, hej. a ten Central Intelligence hej, alebo čo, tak mne jediné, čo vadí, akože ono to je vtipné, jasné, keď hej, si sadne, že je to jasné, taká oddychová. Mne jediné, čo vadí, je, že on je v každom filme úplne tá istá postava, postavá. ukričaná, ustrachaná, ktorý sa bojí, ktorý je nízky, ktoré, ktorého všetci akože prefackajú. A, a je, už už po druhom filme to pre mňa nie je vtipné. Jasné, hej, akože nie nie úplne vždycky je to tak, akože, a, ale viac-menej Nie, menej... je to tak, povedal som. <laughs> ale viac-menej viac-menej to... ide o to, hej, fakt je to taká oddychovka, Áno. napríklad Ride Along, čo má s Ice Cubeom. Dve, to som dve časti tým. sú. Toho. to je akože normálne scenár podľa úplne šablóny, to mm -hmm. je na kolónie písané, to vieš, ale mm -hmm. strašne vtipné sú tam také tie hefty. <laughs> príklad, kedy, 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 oni hľadajú nejakého typka, zobrali mu telefón a oni ešte za jeho akože frajerkou a za Ice Cube, Ice Cube, vieš, a akože ja to vyriešim, že nechá, nechá, že musíš ísť na ňu jemne a za začali hovoriť, že nech prezradí, kde je a ona, že nie, vedie to môj frajer a on tak a on začal na, v telefóne ukazovať, že aha, tu má uložené nejaké baby a strašne dobrý nápad, že, že začal púšťať zvonenia. Že čo má pri tejto pustené? A, bolo tam nejaká rajco, to rajcov... som... také rajcovňa. Mm, to je asi na sex. Potom tam máš to je asi romantika. Mm -hmm. A potom, a Monika, toto si ty. Čo má pri tebe? Drp, úplne to štandardné zvonenie. <sým> du -du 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 -du. Vieš, úplne základné, defaultné zvonenie, <sým> čo máš v telefóne. <sým> A to bolo veľmi vtipné. Ale to bol... som asi videl, túto senku. Ale je to také, že nízko rozpočtový. On, no, a, a, ale má akože podľa mňa dobrá komédia Get Hard, čo má s, s Willom Farelom, kde vlastne Will Farel každým. má ísť do, do väzenia a on ho vlastne učí ako byť tvrdý mm hmm tvrdiaz. A on mm -hmm. sám to nevie, on si len mys- on ako, a, že, okay. že to som nevidel, mňa. je to fajn? Vieš čo, je, Lebo je ja to, som je vyrastal to, na tej s Robinom Williamsom robin, robin, a to Williams, dovidenia, že akože to nechcem si pokaziť. Ro- je nedotknutelný? Was, čo je francúzsky film pôvodne, no, no, no. čo sa o, áno, stará áno, o toho vozičkára. Oni spravili z, z, akože americkú verziu s Kevinom Hartom, áno. na to nejdem, akože vie, lebo to je tak príliš dobrý film, že viem, že oni to lepšie nespravia mm -hmm. a podľa hodnotenia nespravia. No ten francúzsky... No jasné, akože... to je akože veľmi vtipné, veľmi dobré a... Keď a. mu to vidličko pícha do tej odumretej nohy, to je tak strašne absurdné. To je výborné, to si musím pozrieť a, ešte raz. A Jumanji, som bol prekvapený, to má dobré hodnotenie a fakt to je dobré, že nie je to len, že ideme to prerobiť mm -hmm. uh, tak, ako to bolo len tam na hartá Harta uh, roka ale fakt je to dobré, že oni aj prídu do tej hry, akože to digitálne a zrazu ano. je tam nejaká postava, oni sa s ním bavia a potom zistia, však vlastne to je len tá, akože, jak sa to povie? Avatar alebo? NCPU? Či, či NPC, NPC. NPC. Non-playable tak tak, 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 no, tak, no. a on opakuje to isté, je to človek, <laughs> vieš? A, je. a že, oh, Mr. Watson, You are here, vieš. Áno, áno, áno. Vieš, presne ako v <laughs> OK, ano. OK, OK. A, a je, je to akože dobré a v dvojke, aj Jack, Jack Black tam hrá. V, je, ano, je to ano, super. Ano. A v dvojke sa to, čo by si čakal, že dobré dvojka, zase trošku iná zapletka, to isté, ale tam sa to zase zmení. Hej, OK. Lebo oni, oni hrajú iné postavy zrazu, akože je to, akože je to dobré. Džu, Dobre, dobré. Tak, tak, tak si urobil dobrú reklamu. Jumanji ma bavilo. A keď ste nevideli, pozrite si, ja si tiež pozriem. A no a pri týchto jeho komédiách, vieš, príde mi tam vtipný, keď ho počúvam v interviewe, je veľmi vtipný, baví ma to, len hovorím v tých tých špeciáloch, mi to prišlo už také, že ako keby nemal čo, vieš, že mm -hmm. a pri toho zažíva toho strašne veľa. A jedna zaujímavá vec, čo sa týka toho, lebo on je považovaný za veľmi že tvrdopracujúceho komika. Áno že však to si Chris Rock z toho robil srandu na Oscaroch. Kevin Hart, že, že nedostal som prácu, lebo Kevin Hart mi ju zobral. Kevin Hart točí každý mesiac tri filmy, že, že ani pornoherci netočia tak často ako okay. Kevin Hart a bla bla bla. A veľmi zaujímavé bolo, keď teraz však vieš, poslednú dobu si frčím na Billovi Burovi, mm -hmm. počúvam jeho interviu aj podcasty a podobne. A on to tam hovoril u Joea Rogena minulý rok niekedy, že jak prišla tá pandémia, karanténa a že on sa teraz usadil doma a že zrazu zistíte, že má veľa sračiek, čo si musí vyriešiť. Áno, áno. áno. Sračky z detstva, um, umrtia príbuzných a že on vlastne celý čas utekal pred tým, lebo robil, mal robotu, že utekal. A ešte aj v nejakom podcaste hovoril, že no už chce mi späť vystupovať, aby som mohol ďalej utekať pred svojimi sračkami. <laughs> a bavili sa, bavili sa s Kevinom Hartom v tom podcaste, ktorý si aj ty počúval a že že Kevin, ty máš veľa uh, troubles, uh, akože v no. sebe, že prečo, že lebo veľa pracuješ a akože v rámci sa to hovorili, ale má to asi, má to nejakú, nejakú myšlienku, alebo niečo na to možno je, že, či tiež, že lebo my to tak máme taký obľúk ľuďom, ktorí strašne tvrdo pracujú, že kde na to berú a tá, od, mm -hmm. akože fakt to, tá, tá, vôľa a podobne. Je to a či možno to, taký útek, Či no? ten, ten, tvoj oheň nie je to, uh, že ty vlastne pred niečím utekáš, pred tým vnútorným, vieš, že... Nepovedal by som úplne, že, nie že utekáš, ale minimálne, minimálne takto s tým, s tým pracuješ, s tou, s tou, či už emóciou, alebo s nejakými tepkami a s takýmito podobnými vecami. Neviem, ja si nemyslím, že to vyslovene musí byť utekanie pred niečím, ale že je to také spracovávanie buď tej emócie, alebo, alebo e. aby, aby ťa nedohnala nejaká depresia. Ne, nepovedal by som, že je to úplne, že, že prestaneš robiť a zrazu ťa zaplaví všetko to zlé a, e. a, a že robíš iba kvôli tomu, aby ťa to, že, že utekáš pred. Tom. Lebo ja osobne si myslím, že veľa tých komikov už, už viezdy čo sú. Možno sa milím, ale na mňa pôsobia ako veľmi vyrovnaní ľudia s tým, že teda bojujú s tou depresiou a s negatívnymi e, pocitmi, myšlienkami, emóciami na tom stage. Mm -hmm. A tam, tam sa snažia nejakým spôsobom to rozlusknúť a, a vyriešiť tieto svoje situácie. Akože jasné, že to je nejaký ventil, ale skôr Ej. som myslel, že tak podvedome, že ty ani nevieš, ja aj že, že, že není to, lebo, lebo, jak to aj Bill Barr hovoril, že mm -hmm. on, on to nemal, on si to až uvedomil, uvedomil len teraz, že on mm -hmm. bol zrazu doma, bolo ticho, a zrazu... A zrazu <laughs> vieš, to, je, to je to, že ty, ty furt musíš mať doma niečo pustené a to, že nevieš si vyčítať, že je to ticho, hej, že teraz nič nerobíš. Tak v tom, v tom zmysle. Okay. Že to, že ty máš nejaké sračky a vyventilujú sa na stage, to je super. To je, to je zase trošku iná záležitosť. Ale ešte som, ešte som teda chcel, že uh, keď sa ešte vrátime ku Kevinovi, akože k, jeho, uh, k jeho témam, tak mňa veľmi <laughs> vždycky bavilo Tie, lebo vieš, vzťahové veci sú strašne ťažké v tom zmysle, že každý hovorí o vzťahových veciach. Mm -hmm. Je to, sú to také ako, že už až klišoidné veci niektoré, mm -hmm. ale pri ňom sa mi páčilo, akým spôsobom on to vedel podať. hádky so ženami, alebo... Mne sa veľmi páčilo to, keď, keď on rozpráva už neviem, to stand upe to bolo, či v tomto prvom, že že keď sa bijeme, som ňoho neráda, lebo musí tu byť nejaký svedok, alebo niečo v tom zmysle. Celkovo to je jeho materiály o bitke, Tak. že teda nerad sa bije, nie je fighter, tvrdí, že nie je fighter, ani nikdy nebude fighter neklame si a toto sa mne strašne páčilo. Mne sa veľmi páči na ňom ten jeho self deprivating humor, čo zhadzuje sám seba a nejakým spôsobom na seba dáva a na tú svoju výšku a všetky tieto veci. Takže, ale dobre, že si spomenuli inak to uh, Hitting Woman, lebo <laughs> to je... Ono to samozrejme nie je vtipná téma. No, ale uzavím, on to povedal vtipne, ale takže to spúšenie. pustíme, si, pustíme si ukážku. I'm telling you something, man, I'm being honest with you. I promote domestic violence. I think, I think if you're in a, no, I know it sounds crazy. I'm telling y'all some real stuff. I think if you're in a relationship And your woman has never tried to hit you. She don't love you. Any woman that love you is gonna try to hurt you at some point in time when you make her mad. That's how you know when you got a good woman. I don't mind that. I don't like hypocrites. I don't like women that are hypocrites. Like any female that like dare a man to hit her for three hours and didn't act surprised when he do it. I don't. I don't like that. I do I don't like that. You ever see that? You ever see a woman talk all that shit and then act like she don't know where the consequences came from? Yeah, yeah, let me tell you something. I wish you would put your hands on me. No, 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 no. I wish you would. No, no. See, let me tell you something. See, you think I'm one of these regular bitches that won't fight you back. That's the thing. Let me tell you something. I promise you, boo boo. I mean, yeah, Hey, you ever have a girl slow down on you like that? But let me tell you something. I promise you, Boo Boo, it's not gonna go down the way you think it. No, don't be a bitch. Don't be a bitch and walk away. Come back, put your hands on me, watch what I do. Like, ah, ah, you're, ah! you're not crazy, you're just tired of you talking shit for three hours. That's all that is. No. Toto sa... je, je dôkaz toho, že o každej téme sa dá vtipne hovoriť. <laughs> vieš, a toto je tiež, tam bolo vidieť, tá kultúrna záležitosť. I promise you, bubu. Áno, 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 áno. Že čo tiež, akože to si vymýšľa nejaké z veľkých no nie, tej... ale, toto, ale toto vieš, že, že tie afroamerické páriky alebo teda minimálne ženy, to, to je všeobecne známe, hm. že sú, sú viac také, akože výbušné, tá gestikulácia je hej, tam več, z toho si veľa akože Aj, A plus ešte a, uh, to tlieskanie, to čo tam má vlastne... ano on to a... má ešte v inom kontexte, on tam má o, tom, o tých bitkároch, keď rozpráva jo. a podobne. Hej, toto sa mi veľmi páčilo. A, a, ešte neviem, tiež tam bolo, že keď napadne niekto ženu, že však ty si s ním mala problém, prečo ja by som s ťa mal zastávať, <laughs> vieš? To, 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 sa, mi sa má. páči ten jeho sed, kde hovorí o tom, že keď ste so mnou vonku a náhodou vás niekto akože dám facku alebo čo, tak ste práve dostali facku. Hej. Ja s tým nič neurobím, môžeme sa o tom porozprávať, môžeme priznať to, čo urobiť, aby sa to už nestalo, ale že nečakajte Le lebo že keď udrel vás, tak viem, že mu nebude vadiť, že udr udriem mňa. Takže... <laughs> alebo ešte tam má, z, to má v tom Seriously Funny, to má zase o svojom tatkovi, tuším, alebo strikovi, neviem, už si, ne, už si nie som istý, kedy rozpráva o tom, že... Tuším, že tatko, že dostal od niekoho mm -hmm. a že, že sa pozrel na ňoho, lebo nevidel tú ránu. Že... To, to, že... to, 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 to je to, že je octopus. Áno, áno, že... áno. Hyza Octopus? Hyza Octopus? A že sa akože sa pozrieť, že či sa to naozaj stalo. Dvakrát, dvakrát ho tak rýchlo dvakrát... sa, počkaj, to bol on? To bol on? Oci, hey. nikto iný tu okrem vás dvoch nie je. A potom vlastne, a, a to bolo tam, že, že jeho tatko, že on dostal, bol na zemi a že on keď vstal, že on hovoril tie veci, čo má hovoriť víťaz. To neviem, to už si neviem. To tam nebolo, že, že vlastne ty, keď vyhráš bytku, tak je, yeah. akože, čo, vieš, okay. a že to hovoril on a pritom on dostal. A ako, že... <laughs> Že, no, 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 this, this is not your line. <laughs> <laughs> to je výborné. Toto to, to, to nie sú tvoje repliky. to uh. ty, ty si prehral. No dobre, uh, dobre, Kúpko. Chceme ešte niečo ku tomuto, ako my sme si uh, tu zase rozobrali nejaké veci, čo, hey. <laughs> čo nám sa páčia. Je to, a, a, hey. to, akože, je to náš podcast, takže budeme sa rozprávať o čom. Áno, o čo my o čom chceme. chceme. Hey. My. A, takže, a... Takže, takže toto bol Kevin Hart, no ja odporúčam pozrieť si, priznam sa. Nie všetky stand-up special som videl, pretože nevšetky ma bavili úplne, ale tie prvé, minimálne tento prvý, čo som videl, tak ten bol super. Ty hovoríš, že tie ďalšie dva nasledujúce, ten Laugh at my pain a Seriously funny. Seriously funny a Laugh at my pain a to sú podľa mňa taký základ, že čo keď ste o Kevina Harta mm -hmm. a chceš o ňom vedieť, tak tie prvé tri špeciály a ten tretí, ten Laugh at my pain, to je, že, to je veľmi taký že osobný, silný mm -hmm. osobný špeciál. Okay. A je, sú to naozaj zábavné veci. Dobre, a porad ešte jeden film od Kevina Harta, ktorý určite treba vidieť. Ja by som určite išiel do toho Jumanji. Že Jumanji. Jumanji. A potom ešte, pokiaľ tiež máte radi tú, tú čer, černovskú kultúru a tieto veci, geto veci, väzenské hm. veci, tak Get hard. Sice to nemá, má to nejakých 60% možno na časovod, okay. ale je to veľmi vtipné, ako on sa ho snaží pripraviť na... Dobre. A väzenie. Dobre, dobre, super. Tak toto si pozrieme. Ty nemáš nejakú otázku ešte o Kevinovi, čo by si chcel vedieť alebo povedať, čo ti na ňom strašne vadí? Uh, ne, no akože však uh, na čo ho budem zhadzovať, keď... <smým anebiť> keď ešte dávno nízko. Nie, nie, je to super, o, pre mňa on už sa teraz stal takou strašnou hviezdou, že ja osobne si myslím, že to trošku škodí tomu stand-upu, ale, mhm. ale v tom zmysle, že, že pokiaľ si brutálny fanúšik, alebo dajme tomu stand-up komik. Že, že, vieš, my na to pozeráme inak. My, my ano. si pozrieme ten special a vidíme, že uh, okej, okay, na tomto vtipe sa smejú ľudia už len kvôli tomu, že ho majú radi a že je ho poznajú. Že je to poznajú, Kevin Hart. Že je to Kevin Hart. No, s týmto som a, a, a toto som uh, tiež iba veľmi rýchlo poviem, že strašne veľa komikov sa tomuto snaží vyhnúť, alebo teda keď sa dostane do tejto fázy života, že už sa stane tak veľkými, uh, stanú sa tak veľkými, že vypredávajú tie haly a toto presne Eddie Murphy povedal. Ako som sa povedal. To toto, som ani nevedel. Toto to presne Eddie Murphy nezojde. povedal, a, že on a. skončil so stand-upom vtedy na tú dlhú dobu, alebo však až doteraz, Ej. lebo on začal vystupovať, alebo potom svojom úspechu prišiel na pódium a že ľudia sa smiali, že on raz skúsil stať, iba 10 minút stal, nehovoril nič, žeba robil grimasy a ľudia a. sa ujebávali. A. a on že ok, že tak ale potom ja už neviem od, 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 čo vtipné, čo zadefinovať, čo je vtipné, čo nie je vtipné, Ej. končím s tým. Takže ja mám trošku pocit už z tých jeho aktuálnych stand-upov, že, že sa dostal do tejto, do tejto nejakej fázy, ale to neznamená, že nie je vtipný. Vtipný je mega. Preto by som teda, že pozri si ten posledný, že čo na to povieš, okay, lebo tam, tam je akože vidieť ten skill, že jo. tie roky sú Dobre. tam. A ešte ja som úplne zabudol len dve veci. On má, už som to dlho síce nepozeral, ale má na YouTube svoj, svoj kanál. Mhm. LOL sa? Nie, tak niečo uh, hello, uh, Laugh Out Loud network. network. A má tam rôzne videá, akože skeče, akože mm. cvičí. Je to veľmi vtipné, akože strašne vtipné, to je... Ne, dlho som to už nevidel, asi 2-3 roky, nejaké nové video. Uh, a je, ešte ďalšia vec, čo som mal na pamäti, a mi to vždycky vypadlo, on robil, neviem, či to ešte robí, niekoľko série, že Real Husbands of Hollywood. Poznáš to? Počul som o tom, ale neviem čo. Kámo, to je, to je, že ono to je reálne, že Real, real Wives of Real Housewives. Real to, house to, to sú wives. tie Kardashianky, no, tak, tak, no tak, to tak. je reality show. A oni toto spravili, Real Husbands of Hollywood, okay. kde on, sú tam aj rôzni akože celebrity iní komici, mm -hmm. Nelly sa tam objaví a okay. takéto. Je to strašne vtipné, ja som videl niekoľko diel, kde oni urobili fejkovú reality show. To je taká myšlienka skvelá, že ty, akože je to reality show, mm -hmm. oni tam hrajú seba, ale je to fejkové. Okay. A presne toto, že nastane nejaká kravina medzi nami dvomi a potom sme sami v miestnosti. Kde... No ja vôbec nerozumiem, čo sa mu stalo. Vieš, ako to býva v reale... Ja som povedal hento. A toto je celé o tom, a je to strašne vtipné. Okay. Takže musím si to niekedy zase napozerať, pozrieť, či to niekde nájdem. Real husbands Real, hus uh... of Hollywood? Real Husbands of Hollywood. Ok, dobre, dobre. Takže ľudia. Uh... Máte čo Odkaz pozerať. Máte, máte teda odporúčania aj na stand-up aj na nejaké komedy, filmy. Stand-up špecle. <laughs> stand <up. laughs> to, sú, to sú veľmi vtipné psy. Nie, nie špecle. Nie špi, nie špicle. Špe, špe, špecle. To sú, špecle, to sú tie halučky také tyrolské. <laughs> Má zábavné hanočky, stand-up špecle. Stand-up špecle. Dobre, priatelia, ďakujem veľmi pekne za počúvanie ďakujem. a Kupko, ja ďakujem aj tebe. Ďakujem, rád som ťa opäť videla, poču, a na budúce prídeme opäť s nejakou peckou. Na budúce by sme si mohli Andrášieho rozobrať. Myslíš, že dojde? Na, na, <laughs> že ho zavoláme? <laughs> ako <laughs> Zuzé Hanzalové, ty kokosové sa jablko, keby dávať nám tie svoje prúpovitky <laughs> anekdotky. Lys. Takže tak, dobre, priatelia, počujeme sa na budúce, držte sa, buďte zdraví. Jete sa hezky, čaf. Ja to neviem.